No si pána, dúfam, že teraz už všetko funguje, bo ma zígne, keď ne. Vítajte pri sledovaní Georgieho utrpenia v zombie apokalypse. Build 48 vyšiel už asi tak pred mesiacom a už som na ňom aj hral. Všetci hovoria, aké je to úžasné a skvelé a musím to potvrdiť. Je to úplne iná hra, je to úplne iný level, už tedy to bolo podľa mňa excelentné, ale teraz je to ešte tak stokrát lepšie. A napriek tomu, že túto hru mám nainštalovanú už tak 2 roky, tak ju vôbec neviem hrať. Nikdy som nepožil dlhšie ako tak asi 20 dní a absolútne neviem farmárčiť ani opravovať autá. Príde mi to extrémne zložité a netuším, ako sa to robí. A taktiež som sa nikdy nedožil zimy a strašne by som chcel vidieť celý ten svet zasnežený nejak. Takže toto bude asi tak môj cieľ, vidím na túto hru. Prežiť minimálne ani nie celý rok, len hlavne tak do polovičky zimy možno. Chcem si skúsiť proste taký ten brutálny survival a no, uvidím, jak to pôjde, lebo vôbec to nepôjde, tak vidím, čiže stolo. Ja si väčšinou dávam túto Rising, pretože neviem to hrať a nikdy som sa ani nesnažil to naučiť, ale je to výborná hra, takže tento raz dáme si Outbreak. Kurva. To mi prípada také jak rýchle, ne? Apokalypsa. Teraz je toto rozloženie obťažnosti úplne iné. Toto je také normálne a Extinction je brutál, tak to nechceme. To by som už nedal, ale môžem skúsiť ten Outbreak. Uvidíme, jak dlho požijem, no však skúsime. Keď som hral, tak som hral v Riverside a musím povedať, že tá je nádherná. Máme ešte jedno mesto stiahnuté, Chestown, to je niekde tu, tam sa tiež môžeme pozrieť, lebo je to super mesto. A nemám inak žiadne iné mody, okrem toho, že sa môžem spavnovať v Louisville. Ale tam teraz nepôjdeme, tam ani ma to tam vôbec, ani mi tu nespomínajte radšej. Takže ja by som dal Riverside, lebo tá je úplne najlepšia zatiaľ a v ostatných som ani nebol. Takže dúfam, že to nejak pôjde. Čo by sme si dali ako postavu? Asi by som mal dať farmára, keď neviem farmárčiť, ne? Lebo on už má dajaké skilly. Ale zase, keby som dal Project. Čo je to security guard? On vie dobre zase strieľať, bo tak jak Poliši vedia dobre strieľať. Vezerána nechcem, lebo to potom už nebude môcť dať nič iné. Inžinier. Ja by som možno... Určite mi tá postava chcípne tak do 5 dní a budeme aj tak potom vybrať ďalšiu. Takže ja by som možno dal toho Poliša, alebo... Kde je hasič? Za hasičov rád hrám. Tu je. On má dobrú no, ani brz nie. Ale ja rád pracujem so sekerou. Silu má tiež dobrú. Sekeru radšej používam extrélne zbranie, takže asi tu by som zobral, aj keď Poliš... Dobre, dáme hasiča. A určite rozhodne chcem, aby bol minimálne taký statný, hej, lebo potom to pôjde lepšie, to zabíjanie. Môžeme dať rýchly metabolizm, rýchly, kľudne fajčiar a počul som, že aj toto dávam vždy, lebo rád dlho spím a nerád chodím niekde v noci. Slow healer je vraj dobrý. Dáme, že veľa chceš hrať, to je za 4. Môžeme však, na začiatku hry je vždy veľa jedla.
Potom určite chcem dať, aby bol, aby sa rýchlo učil. Čo tu ďalej potom je? Cat's Eyes, lebo teraz tá tma v tej hre je brutálna. A mám ešte jedno, to čo dáme, že Speedy Demon. Alebo za čo vymením. Nie, dobre, ten jeden bod si tam necháme len tak. Budeme skromní. Len to by mohol byť celkom. Sean Hutton. Nechám mu meno také, ako je asi. Možno účes, vlasy by sme mohli zmeniť. Dáme také tmavšie. Také to možno. Dobre, tomu stačí, nebudeme tu narobiť kozmetický salón, ideme hrať konečne. Mám silné obavy z toho, kde sa spavneme, lebo keď sa spavneme na mieste, ktoré nepoznám, alebo ktoré neznášam, tak bude v piči. Ešte, že som si tu zobral čaj. There was no hope of survival. Drama. No, tak umrem. No, ideme. Okamih pravdy. No, zatiaľ celkom pôjde domček toto rýchlo vypnúť. Alebo respektíve nastaviť Life and Living. Neviem, ako teraz budú tí zombici reagovať. Tu nás niečo hraje. Nie je vonku. Lebo vraj lepšie vidia teraz cez okná. To si môžeme dať. Aj lepšie čujú, takže budem asi musieť byť opatrnejší. Ja nie som veľmi opatrný inak. Pasok. Flip-flops. King nám ide hore. No pekný domček zatiaľ. Ale neviem, odkiaľ ide tento zvuk. To sa mi nepáči. Hej, a toto je ďalšia super vec, že tu môžete zbierať takéto letáky a potom si ich môžete zapisovať do mapy. Strašne rád to zbieram, aj vo všetkých iných hrách. Je ten svet proste o mnoho živší než predtým. Aj tie domy vyzerajú úplne inak. Urobili skvelú prácu podľa mňa. Toto bude moje. Toto ma nezaujíma. Pán superiem. Kým zatiaľ nič iné nevidím. OK. Tu by boli. Nemá to poschodie náhodou. Keď ide ten zvuk do ryti. Dovidenia. Nemáme nejakú bundu, lebo má odhalené ruky. Takže to je dosť nebezpečnú cožka. To sa možno obviesť. Je to, keď už toto vieme.
Šál. Vezmeme si šál. Neviem, koľko je stupňov. Musíme net hodziny. Keď už sme tu, tak môžeme rovno uvariť toto jedlo, aby sme mali čo na cestu. Neviem ani, kde by sme sa mali skryť, či zostať v tomto dome, alebo niekam inám sa zašiť. Ešte tam píše nehovorím. Počkať. Toto máme. Ešte tebe trochu. Dobre. Výborne. Vypnúť. Ideme k susedom. A tam nie, lebo tam sú zombici. Beriti. Čo so mnou bude? To bude zaujímavé teda. Pozrieme najprv do garáže, či nie je auto náhodou. Do piči! Kurva. Ježišmária. To je tento dom, či čo to je? Tam vidím takoho už. Nie, to je čo je. To je iný dom, dúfam. Bože. Áno, už ideme, no pozri. A jeb ho po hlave. A by ho. No. Lily Foreman. Tak už není. Tu máme čo? Aspoň toto, keď nemáme. Tie digitálne. Kde sme? Tak kde v riti úplne. Toto je teda môj dom, tak ten si označím, že tu som sa spávnul. Ideme to tu prešetriť ešte, čo sa tuto odohráva. Handry nejaké. Toto sa mi zíde, áno. Pivnica. Neviem, či sa mám bať, alebo byť zvedavý. Paint. Toto sa vyjde tiež. Large knife. Neviem pracovať s nožmi v tejto hre. Cover. To vidí. Komiksy vraj znižujú stres. A tu máme... Toto by som aj zobral možno, ak by som sa v tomto dome dopracoval aj ku nejakému rúbsaku, lebo nebudem to všetko vliesť na sebe. Toto potrebujem. Ako soľ. Výborne. Dobre, takže nikto v tomto baroku není. Úspešne som to tu všetko prešiel. Vykúknem vonku zase, nenápadne. Počkaj. Nie, bože, daj mi pokoj. Myslíte, že oni keď tak kričia, tak prilákajú ďalších? Tento sa ku mne šuchtá. Tam je nejaká grupka, to sa mi nepáči, idem dnu. Do tej garáže sa chcem pozrieť. Puste ma. A auto chcem strašne veľmi nutne, okamžite. Nič. Dobre, odum dál. Ups. Tam je nejaké rádio zla. Pokiaľ hraje, tak neviem. Vypnúť všetko. Smed nás sužuje. To neviem, či mám brať a použiť alebo nie, lebo nikdy som to nepoužíval, furt to beriem, tak tento raz to nechám tam.
Hm. Je niekto doma? Tam vidím auto. Možno, že naša spása. Toto potrebujem, áno, výborne. Poschodie neexistuje v tomto dome, tak ideme tam. Vlastne napiť by som sa mohol. Lenže ja v kuse behám. A potom som strašne smedný a vyčerpaný. To není dobré. V živote som nehral na Outbreak, tak neviem, čo mám očakávať. Mám sa bať. Prosím, kľúče by som potreboval, prosím, veľmi. Prosím. Prečo je to zamknuté všetko zase, joj. Pekná baretka. Vezmem si ju. Špinavá je, fuj. Čujem zase takého, tam sa takto valí. Kurva. Nie, dajte mi pokoj, fuj. Fľašu s vodou treba nájsť. To je teraz priorita, vidíte? Ani mi nedoplo. Tu máme čo? Sunstar Motel. V Mulgdrohu. Tam sa môžeme ubytovať, keď pôjdeme na dovolenku. Jaj, zase tam takto lezie. Fuj, nie, dajte mi pokoj. Nie, toto vypnem. Aha, to je zlákanie. Aj toto. Prečo sa to tí ľudia dávajú tak nahlas? Biho. Digitálky, yes. Usmiala sa na mňa šťastená. A aj vraj som počul taký nejaký mýt, alebo neviem čo, že keď máte zlaté prstenie alebo diamantové si obliekate na seba, tak vám to môže prijať šťastie. Neviem, aké šťastie v tejto hre existuje, ale môžem to vyskúšať. Tu napočujem takého chrčeť, no dobrý deň sa želá. Hlad prichádza, ako vidím. Môžeme ho ísť zdevastovať. To už lez od dnu? Hej, necháme ho tam. Kam mám ísť? Znie moja otázka. Netuším. Ja keď som hral naposledy v Riverside, tak som sa zabarikadoval v jednom z tých domov, čo majú tie také obrovské ploty kovové, čo ich zombici nevedia preraziť. Tak tam som bol. A celkom sa mi darilo aj. Ale netuším, kde som teraz. Teraz som tak kde v ríti úplne. Elektrikarčina. Mrzí ma, že tie knihy nechávam tu, ale teraz ide mi o život. To čo je tam? Všimli sme gumu. Bože, ani som si ho nevšimol. Boha jeho. Si. Ne, už nechcem. Už dosť. Prosím. Pokoj mi dajte. Ježiš, ďalší ide. Boha, nie. Prosím. Stopni. Nie,
Dobre, serem na to. Ideme si zachrániť život. A toto sa mi zvidie, keďže som fajčiar. Sa valia jak také patkanie. Map potrebujem nájsť. Puste ma. Joj, to už toľko to tu na toho je. Boha. Toto sa zíde. Na pumpách majú mapy, aj vody, aj všetko, aj cigaretle majú na pumpách. Všetko, čo potrebujem. Na pumpu musíme ísť. Dvere rozbitú. To nie je dobré znamenie. Generátor tam je. Ale serem na to. Tam nie je auto. Kde som? Na konci sveta, tak sa zdá. Mám ich zabíjať, alebo akože nech sa plahočia za mnou, alebo čo mám robiť vlastne. Furt tu takého počujem chrčať, ale neviem, unavuje ma to dosť. Tak jak ten môj beh. A kostýl môžeme ísť poprosiť Pána Boha o odpustenie, nechceme. Na budúce asi. Niečo oplotené tu vidím. Nejaký stožiar. To sa nedá prelezť ani asi. Či hej? No poď. Na teba som čakal. No, čo tak vytrvanú? Už je unavený, ne? To za to tak pomaly buší do nich. Dobre. Joj. Tetka bez nosa. Tak neviem, či ich zabíjať, alebo takto tu na ich len... Jasne. A nemám ani vodu, ani nič nemám, ani cigaretle nemám. Konec. Tu ich je nejak veľa, to sa mi nepáči. Obchod vidím. Neviem, čo to je teda, ale ideme tam. Auto. Zmilujte sa nado mnou. Áno. Grand Ohio Mall. To je toto v Louisville, ne? Tak tam sa asi nedostanem. Cigaretky. Výborne. To som potreboval. Nie, daj mi pokoj. Prosím, daj mi pokoj. Ale dosť. Potrebujem oddych. Nie. Veľa ich ide na mňa. Zase. Pokoja mi dajte. Zdochni. Tak, chcem si v pohode vychutnať cigaretku, prosím. Prosím, ak by to bolo možné.
Kľúča niet. Dvere zamknutô. Aj tu. Tam zase niekto ide, to sa mi nepáči. Otvorte, prosím. Prosím. Prosím, toto mi nerobte teraz. No poď. A už zase tam takto chrčí za mnou, bože. Link. Dobre. To, po čom teraz túžim, je nájsť nejaký bezpečný domček, ideálne už zabarikadovaný niekým iným. Tam sa pekne vyhajať dnes v noci a na ďalšie ráno si zapáliť znova, naraňajkovať sa a možno niečo aj podniknúť, ak by boli podmienky priaznivé. Auta niet, nikde. Asi si sadnem na zem na chvíľu. Počkáme, kým prejde únava. Zahryzneme do ananasu. Teraz neviem, kde som to obliekol. To dúfam, že na oboch to máme, nie že dve na jednej. To by bola sranda. Jasné. Jasné. Čo? Nie, nechcem vystúpiť, prosím. Pusti ma dnu. To je prisoner transport. Aha, to za to tam je to zabarikadované. Tu na niečo vidím zaujímavé. Zapíšem si to do mapky. Čiže počkať. Čo mám robiť? Oni sú tretí dom z dola. Tretí dom z dola. Druhý teda. Druhý dom, tak to je tento potom. Nie je to taký, že krúžok iba. Krúžok bez x v týchto všetkých symboloch. Toto. Tak. Dobre. Už zase niekto ide. Búchačka, ale tak teraz je dosť ťažká, takže nebudem. No poď, ideme na to. A našiel som pumpu. Radosť. No ešte takto zase. No poďme. Jak môže byť pumpa zamknutá? Prosím, nerobte mi takéto veci. Prosím. Bože. Už sme unavení zase, joj. No, nájdeme si vodu o chvíľu, tu na nejaké hihis z papaj. Co je tu na? Pýtam sa, co je tu na. A tu je, tam som raz bol inak, sa pozrieť. Zabil ma tam. To je taký luxusný, luxusný
barak v tom jednom z tých nových miest. Áno, tu máme lore, keby ste chceli. Predavač automobilov, to by sa mi zišlo teraz náhodou takého nájsť. Uložil South. Riverside, no konečne som našiel mapu Riverside. Toto neviem, čo je za mesto ani. A West Point. No, to som potreboval teraz. Nejaká chajda v lese. Tie sú dosť bezpečné, som počul. Orange soda, vypij všetko. A napustíme do prázdnej fľaše. No. Nenájdeme tu ešte cigaretky. Prosím. Už zase ťarcha, no cigaretle, poďme na to. Ďalšie, zapaľovač. Výborne. No aspoň konečne uvidím, kde som teraz. Joj, toto sme ince v piči. Dobre. Poviem vám takto, na prvú epizódku toto bohato stačilo, podľa môjho názoru aj. Tu nás ja teraz hopkám, vyspím sa na zemi, asi. A zvyšok, teda pokračovanie bude na budúce. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu milovanú pozornosť. S Bohom.